Arrivederci. Hello. Vítam vás na našom kanále Yuri Gunners. Čo tu budeme postovať? Gunner Yuri. Okay. Ty si to mal povedať! Ha? Ty si to mal povedať! Gunner Yuri. Som to ukázala. Takže ja som Gepard LP Hitler. A ja som Zelený Jozef. Budeme tu postovať jak Gunni McCurry, lebo to je naše meno. Absolútne, že nie! A aj Kiawe. Budeme tu shit postovať, keď ja budem u nej, alebo ona u mňa. Aj vonku, nie? Aj vonku. Keď ste naši spolužiaci... Áno, schodte preč! Keď ste naši spolužiaci, tak nás prosím vás supportujte, ukážte nás vašim rodinám a... Choďte preč, prosím. Moji nemusíte, moji urobte ma famous, prosím. Teraz si predstav, že taký stop a vieš, okolo mňa budú také bublinky rúžové. Áno! Na tento hangout som si priniesla traditionally nožnice, lebo... Takže... Nie, a dosť to budú vidieť naši spolužiaci! Ale neuvidia. Oni to nemajú šancu toto uvidieť. Nikki supportuje Trumpa. Keď neviete, tak toto je taký spoiler k môjmu... Oni nevedia, že randomní ľudia... Áno, hej, randomní ľudia vedia, že čo budeš ty na Halloween. Tak a nie, toto je spoiler k tomu, čo budem na Halloween. Budem také strašne niečo strašidelné. A také škaredé, takže podľa mňa už viete. What is love? Okay. Takže ona tu má trošku, že messy izbu, jak vidíte, jej postel úžasnú. Budeme tu aj postovať naše strašne fire outfity. Áno, úžasné. Ja mám lepší outfit. Ty máš strašne dobré tričko. Že to je, že sometimes a gangsta need a hug too. Ja som ten gangster v tejto situácii. Wow. A ešte... Thanos Cross, on mi ho osobne dal. Včera večer mi ho osobne dal. Tak veľa hejtu za toto video. Dostaneme tak veľa. Ale my sme sami sebou. A to je to hlavné. A nie sme ani feťa, no. Tak. Hej! No a toto mám náramky, čo mi dal moja online bestie. Áno, my sme sa stretli sa. Takže, arrivederci!